Čo máte prezdielané? Storky. Prečo? A sa čuduje Tomáš, že má nižšie čísla, vieš, jak bežne. Nečudujem, ani mi to nevadí, však sú sviatky. Jedno číslo. Ja som hotový z toho zase, aké mám vysoké čísla. A ja tiež, no. A choďte vy, čo? Lebo my to robíme tak, ako by sme mali. Hej. Ja mám No, normálne, som mal tie lepšie dni, som mal 50% followingu, som mal pozreté, aj viac niekedy. 50%. No, to je dobré. To je dosť dobré číslo. Akože to je... Ja mám tretinu, ale tak, no. Tak ale aj tak, to je dosť, akože... To je dosť, lebo väčšinou mám tak okolo 2-3 tisíc. 3 tisíc je taký lepší deň. A teraz tu mám skoro 8 na tej včerajšej. A tak to preto, čo tam je. Objemovka. Mal to nejaké reakcie? No, 1 000 000 správ mi prišlo, hej. Aj. Čo tam je? No, že Mirka sa prejedla. Ja. Kedy začína deficit? Kto? Ona? Mírka. Nikdy. Nie. Teraz tak je akože potom vysekaná. Dám premenu, vieš, že v mojom programe za 3 hodiny. 6 týždňov. Nie, za 3 hodiny, vieš, predá po rode. Dúfaj, že on za 3. No, uvidíme, no. V mojom programe spravíš toto. Na zdravičko, tvoja vyzerá asi lepšie trošku. Na zdravíčko. Tak Mi ty ľudská teraz vážne, priniesla. že o 9 ráno piješ energetiak. Nie, veď ho nepijem. To len pozeráš na ňo, nie? Však ja som celý čas. Placebo, vieš? Mne to úplne stačí, ja len sa nadýchnem takto a napijem sa vody. Za chvíľu iba, že... Hej. Ten najlepší zvuk. Ale už sa teším, keď pôjdem do Billy, čo tu máme, ja asi kúpim Monstera. Hej, strašné storky sú s tými bielými monstrami. Strašné, sa smejem. Hej. Hej, no. Ale ináč, Paťo, ten Celsius, akože ono to chutí strašne dobre. Podľa mňa, že je fakt super. A ono to má 200 mg v plechovke. A čo? Ale to je šialené. Si zober 200. A to je 350 ml. Nabité. Akože, ale cíti tam aj chuťovo ten kofeín, že to není len také, že napríklad necíti tak ten kofeín. Akože ako chutí kofeín? Nie, akože ja to cítim tým, že to není to taká... Ako chutí kofeín? Tak chutí až potom. Ale že to je tak... Dobre. Vy už ste mali kofeín a my sa to idete Vysvetli mi to, prosím. Nie, nie je taká výrazná tá chuť toho, aká má byť, napríklad toho ovocia alebo niečo takého, že to není tak cítiť. Ja to tak cítim aspoň. Daj si ešte raz a uvidíš. Myslí na to. Tak, ale už si nemám čo dať, lebo som všetko vypil už. Jaj, no. Tak sa stav ešte. Koľko si dostal? 3 plechovečky som dostal iba. No. To bolo 22. No. To už... Ani nepočítaj, že by bolo. A ja nič, do piči. Ja nič. Mal si prísť na obed. Ináč už to nahrávam, Tominko. Ja viem, a čo, ako ja som taký. Dobre, lebo sa mi to potom nechce hľadať a toto. Kde ty si Však všetci nadávajú. No. Fakt? Tak poďme úplne, že... No, nadávať? Totálne zlí buďme. Zlý alebo vulgárny? A zase takými nie sme, nemôžeme sa hrať na niečo, čo nie sme, vieš. Ale... No... A drž... No... Tak vieme, ako prebieha konverzácia naše, takže... To by bolo asi too much, si myslím. Pip. Nie, však nie. Však áno. Nie, však nie. Nie, však nie, však áno. To by si mal založiť nový kanál na Spotify a ten by sa volal nejak inak, že Tomax. Necenzurované. Hej.
Hej, uncensored, behind the scenes. A bolo by smutné, keby ten má viac videní. Mal by. Teraz si To hovorím, by že by mal, mal. no. Možno by mal. A ty si aj vlasy umyl na záchode. Hej. Ja viem, že to máte spojené v jednom, ale že hlava do umývadla. Nemáme to spojené. On si v záchode umyl hlavu. Nie, ja som sa zohýbal, že idem umyť kefov záchod a som omylom stlačil splachovadlo, vieš. Hej. Ja, že si šiel vlasami umyť, keď máš také veľké. Že si čupol na záchod a krútil hlavou. A to máš také hnedé ešte tak na pravej strane trošku. Hej, tu. Tak je priustaj, ale na hlave. Ty si ťa fúzami, ale ešte vyškrapkával. Hej, však. Detailing. Detailing do... Nešlo to, vieš. sa nedostane. Príde návšteva dneska, vieš. Ja, dobre. Tak potom seba ešte raz umí, no. Ja, že bola už včera, tak... No, nič. Oh my god. Toto bolo pekné otvorenie, pekný úvod. Nemáte zač. Výborné. Dík. Pohode. Dobre, tak poďme na tú nudnú časť. Tak ju nemusím ani dávať, keď je nudno. A nie, dobre to bude. Toto budeme dnes hovoriť. A to sa dá? Toto budeme dnes hovoriť a musím si vás tu ešte natiahnuť. Nech sa mi tu ukazujete. Tak. Natiahni si ma, prosím. A sme doma. No a už som si ťa doťahol, lebo to nejde. A už to ide. Ja by som tam ešte doplnil niečo. Čo? Že robiť menej rovná sa väčšie výsledky, rovná sa pondelky nie sú zlé. To ti ako, prosím, napadlo? Tak. Motivační instagramátori, nie? Aha. Že iba sa zobudíš a zarábaš. To ako tento Max Busines. Som videl niekde, no. Business mentor. Strašne niečo. Strašné. Mal Čiže by si budeme začať. hovoriť o úplnom protiklade toho, čo asi hovoríme väčšinu času, dá sa povedať. Ale vysvetlíme všetko. To je len pre clickbait, aby ste ťukli na ten podcast, aby ste to počúvali. Hlavne už aj odišli po tom záchode. Je to možné. Taký sme. Alebo počúvajú ešte viac. Sú len dve možnosti. Ale vysvetlíme to a má to veľký zmysel. Takže poďme na tieto bodiky, ktoré ja som tu napísal sám. Vy ste to určite nedoplnili nič, lebo... Ty ani nedal prezentáciu, že máme... Ale jasné, že som to dal. Kde? Vám hovoril, že to doplňte a ideme na to. Ja ti poviem tak, že ja som prvý podcast dneska nahrával ešte v pyžame, takže... To je v poriadku. Nebolo to vidno. Ja som to videl. Máš Ja také viem, nutné pyžamo, lebo som si ho vôbec nejak nevšimol extra. Jim Beam tričko a kraťasy. Aj? No to mali byť nejaké, vieš, tieto Frozen. jazvečiky, vieš, také nejaké alebo niečo. Ľudská teraz zasala na Vianoce. Ale to ma strašne prekvapuje. To by som v živote nepovedal, že niečo Strašne také... ma to prekvapuje, hlavne keď som sedel na vecku a toaleťak bol tiež s klobáskami. A mamka dostala od kamošky normálne čaj, ktorý namáčaš do pohára v tvare jazvečík. Si bože. OK. Dobre. Čiže poďme na tie veci, o čom sa chceme baviť. Čiže mám tu napísané nejaké tie bodíky. Keď vám niečo napadne, že chcete doplniť, tak samozrejme hovorte, alebo si to prejdite teraz a Alebo si to nechajte pre seba. Nejaké poznámočky si k tomu spravte a nech na nič nezabudneme. Ale moja pointa pri tomto bola, že niekedy aj u klientov vidím to, že akoby robia niektoré veci, ktoré mi prídu, že ich robia keby na schvál, nie že na schvál, ale navyše myslím,
a že by to vlastne akoby vôbec nemuseli robiť, alebo že to robia až moc dlho, hej, niektoré tie základné činnosti. A potom im akoby nezostáva čas na to ostatné, čo je dôležité napríklad pri tej fitnessovej stránke, čo my riešime. Hej. Ako príklad môžem povedať napríklad to, že väčšinou máme baby, hej, tak je to napríklad upratovanie. Takže ono to je taká, že smiešná vec celkom, ale ja keď sa na to pozerám tak trošku inač, tak si hovorím, že um, hej, že povie mi, že ja nemám čas na to a to, lebo proste musím upratovať každý deň. Hej? A to upratovanie vyzerá tak, že keby mal prísť prezident a teraz, že bude pozerať každý smietok, že či je uprataný alebo čo a proste venuje tomu strašne veľa času a potom jej nezostáva energia na nič iné. Hej? A vlastne s tým ani nikdy není spokojná, lebo podľa nej nikdy není upratané dobre a tak ďalej. Hej? A to je len taký akože jeden príklad. Ale myslím si, že taký ilustračný je celkom fajn. A ja keď sa potom bavím aj s tými klientkami a im to hovorím, že čo a ako, tak vlastne časom si postupne uvedomia, že aha, však ja vlastne fakt nemusím každý deň upratovať 2 hodiny, že na čo, že mi stačí, ja neviem, 15-20 minút, keď chce každý deň a potom má oveľa viacej času na ostatné veci. Hej, a to je taký akoby zaužívaný nejaký kolobeh, čo si proste ľudia myslia, že to musia robiť a že to je tak správne a potom sa čudujú, že nemajú čas na ostatné veci. Tome, máš niečo k tomu, lebo tak prikyvuješ? Ja sa húpem na stoličke. Aha, tak nič. Ale napadol ma ďalší príklad, že to isté s fitkom, nie? Že koľko ľudí, keď príde do coachingu, tak si myslia, že musia tráviť vo fitku 2 hodiny a že vlastne keď my im nastavíme tréning a povieme im, že ako by to malo byť podľa nás, tak zrazu zistia, že stačí 50-60 minút toho tréningu a zrazu majú zase hodinu dobrú, ktorú vedia využiť úplne inak. Takže ďalší podľa mňa dosť dobrý príklad. To spojené s upratovaním, varenie tiež každý deň proste, ak máš chuť alebo chceš si váriť proste každý deň, väčšinou ti to zabere proste veľa času, keď si chceš váriť každý deň čerstvé jedla, takže to sú tiež veci, ktoré sa dajú násobne urýchliť tým, že si to pripravíš a potom len zohreješ, čo ti to zobere potom, jeden deň ti to zabere viac, ale potom ti to zobere každý deň o polovicu menej, možno ešte viacej, oveľa viacej. Že reálne ti to zabere 50 minút, kým si to ohreješ. Hej, akože však keď si niekto chce variť každý deň, tak akože veď v pohode, len potom nech si pozrie aj tú druhú stránku a nech nehovorí, že ale ja nemám čas teraz cvičiť, ja nemám čas robiť kroky alebo niečo, hej. A tu je aj to, že no ale mne nechutí zohrievané jedlo. Ale potom hovorí, že ale ja musím variť každý deň a ja nestíham to a to. No tak si to treba sa treba na to akože pozrieť, že dobre, však ja neviem, ja to napríklad robím tak, že si napacujem mäso, hej, a budem mať, ja neviem, kilo mäsa napacovaného, ktoré keď chcem čerstvé, tak proste to hodím na panvicu a za 5 minút to mám spravené. A už si len zohrejem napríklad prílohu rýžu, čo mám proste v chladničke a je to za mňa OK, lebo aspoň to mäso je čerstvé. Ale mne nevadí, aj keď mám nakrabičkované, hej, môže to byť pre niekoho proste lepšie. Len si vždy treba proste dať tie, akéby klady a zápory toho, že čo za čo dostanem, hej? A nielen, že no, ale mne nechutí, keď je to zohriaté, ale potom kvôli tomu nemá čas a potom nemá čas na cvičenie, tým pádom nemá výsledky a tak ďalej. Tak si to treba tak trošku porovnať, hej, že čo za čo. Mne to príde strašne také, neviem, že nechutí mi zohriaté jedlo, však dobre, ale veď nikdy nie je ani napísané, že tebe musí všetko chutiť, že všetko musí byť, vieš, že však ty musíš niečo pre to obetovať. Zase nie je to také, že teraz všetko bude úplne dobré, všetko bude super a neviem čo, že keď niekedy nestíhaš, tak mi nehovor, že sa nedokážeš obetovať na jedno zohrievané jedlo alebo neviem čo. Vieš, že podľa mňa je to zase aj o tom nastavení nejakom, že to aj ja môžem povedať, že mi nechutí, však samozrejme, že mi chutí viac čerstvé jedlo. A tak niekedy viem, že to tak nejde. Viem, že by som tým varením stratil toľko času, že by som nestihol iné veci dôležité k tomu progresu a možno aj k životu, hej, že nejaké iné veci. No tak si ho zohrejem a jasné, že mi to nechutí tak, jak čerstvé, ale akože nenaplakam, však nemám to, sú niekedy si môžem to čerstvé urobiť, tak tie si užijem a tie, ktoré nemám čas, tak si to proste dám a nerozmýšľam nad tým. Hej, hej. Ty kokos, normálne mi teraz vyfúčalo, čo som chcel povedať. Absolútne mi to vyfúčalo. Aha, už viem čo.
Že to je presne to, že no ale mne nechutí to a to, tak ale tak doteraz si jedla tak len tak, že čo ti chutilo a čo ti bolo OK. No a si tu, kde si, hej, akože taká je realita. Proste to, kde si teraz, je súčet toho všetkého, čo bolo robené doteraz, hej, proste tak to je. Čiže musíš asi niečo zmeniť, nie? Logicky. A o tom sa bavíme stále, že proste len nejakou zmenou sa dá dosiahnuť výsledok iný ako doteraz. Takže to je OK, že ti to možno nechutí. Proste si zvykni trošku. A ešte sa vrátim k tomu upratovaniu, že koľkokrát sa mi stáva to, že povedzme, že, lebo to je u žien väčšinou, hej, že tá žena proste hovorí, že a ona musí hento a ona musí tamto a musí ešte do polnoci upratať to oblečenie, ktoré tam má. A že reálne sa mi stalo veľakrát, že aj doma jej hovoria, že kašli na to, že však to spravíš inokedy, ale ona proste sa už dá do takého múdu, že nie, to musí byť urobené dnes, to tam nemôže byť, vieš, a pritom nikomu to nevadí, len jej, vieš, že čo sa stane, keď to neposkalené prádlo tam bude proste o deň, o dva dlhšie. Ako reálne sa nič nestane, vieš, že ty si odpočneš viac, vyspíš sa, na druhý deň budeš mať viac energie, a len takto si ušieš na seba takú vec, že ty to proste musíš spraviť, lebo si žena, lebo neviem čo. Ideš spať o 1 ráno a potom na druhý deň už sa to s tebou ťahá a už negatívna energia a už hen tam nestiaš to, tam nestiaš to a už všetko robíš len ty a už tie klasické reči, takže podľa mňa z 90% si to robia ľudia sami toto. Paťko, ty si nechcel niečo? Ty si zahlásil, sa mi zdá. Hej. Ja som chcel povedať k tomu jedlu, lenže v podstate to jedlo, ak nie si spokojný s tým, kde si, tak väčšinou ťa tam dostalo to jedlo. Dostalo ťa tam to jedlo a to, že si proste to jedlo bral alebo brala len ako pôžitok a nie ako nič iné, proste, že užívam si, dávam si toto, dám si toto mi chutí, tak si to dám. Proste treba z času na čas aj ubrať takto a povedať si, že dobre, ale teraz ja potrebujem výsledok, potrebujem mať tie veci nastavené a mám napríklad veľa roboty, nemôžem sa tým zaoberať. Proste toto je niečo, čo mi bude pridávať na tom čase, OK, tak si nachystám to jedlo, pripravím si to jedlo a potom je to proste fakt, že 5 minút denne, jak si to zohreješ a zješ to. Aj keď to nechutí najlepšie, no a čo? Ja keď som jedol 2 tvarohy s proteínom večer, fakt to nechutilo dobre. Akože fakt to nebolo dobre. 2 otučnené tvarohy bez nejakej prichute, bez všetkého. A niekedy aj čisté, niekedy aj bez proteínu len. Nebolo to dobre. Fakt to nechutilo dobre a proste raz za čas treba aj takéto veci a prejsť trošku tým, čím aj nechceš. Neviem, že asi mi dáte za pravdu, neviem, či ste zažili niekedy takú situáciu, ale Paťo, podľa mňa, hej, keď hovorí, že si jedol tie tvarohy, ale že ľudia strašne dávajú na prvý pocit, ako keby, že ochutnáš ten tvaroh samotný. Ja nehovorím, že máte samotný tvaroh, ale to je len príklad. A že hneď, že fuj, nechutí mi to a neviem čo, a už to zdajú. A že pritom tie chuťové bunky, ja to tak hovorím, že my máme tak rozmaznané z tých všetkých sladkostí a všetkých vecí, že jasné, že ti nebude chutiť prvý deň tvaroh. Ale ja som to takto mal napríklad pred súťažou, keď som bol odkazaný na tvarohy, lebo som cestoval, hej, tak som jedol tvarohy. A proste vedel som, že 2-3 dní, keď ho zjem v podstate aj na silu, že mi nechutí, mi normálne začal chutiť ten tvaroh. Vieš, že tie chuťové bunky sa veľakrát aj prispôsobia, že ľudia, zažívam to inak často aj v coachingu, že hneď dajú na taký ten prvý dojem, že fuj, to mi nechutí. Že a jasné, že ti to nechutí, keď doteraz si jedol každý deň sladkosti a jedlo bolo úplne nekvalitné, klobásy a neviem čo všetko, tak jasné, že tie zdravšie veci sú možno menší nositeľ chute, ale to neznamená, že ti to nezačne chutiť, lebo niekedy je to len o tom vydržať 2, 3, 4 dní a tie chuťové bunky sa prispôsobia. Jo, super body. Ja tiež, keď som bol v deficite dlho, tak na čo som sa tak tešil? Asi myslím, že na obyčajnú ovsenú kašu proste, že si dám, že úplne som bol z toho hotový, že ježiš, teším sa na to, proste bomba. Vieš, že už som išiel len, že aj nie, že chuť sladkého alebo čo, ale že proste sacharidy si dám, vieš, o niečo viac. Som bol hotový z toho. A hlavne povedzte, jak chutilo sladké reálne po takom deficite, však ti išlo normálne tie chuťové bunky sladké odpáliť, čak to úplne inak prežívaš, keď dlho nemáš sladké a zrazu si dáš, tak to
to je znásobené proste tá sladkosť toho jedla, podľa mňa. Hej no, ten štedrak bol orgazmický. To je pravda. A donut bol o ničom. To je tiež pravda. Bolo No, strašné. to bolo fakt, že des. Dobre, a aby sme sa možno trošku vrátili späť k tomu, čo chceme. Ako zistiť, že čo akoby robíš a čo musíš robiť a čoho môžeš robiť menej, tak treba si spraviť taký akýby audit aktivít, hej, keď to tak nazvem, ale fakt, že úprimný, že čo robíš, čo nerobíš, čo by si mal robiť, čo by si možno nemal robiť vôbec, čo by si mal robiť menej a tak ďalej. Ja teraz nejdeme tu hovoriť, že nemôžeš pozerať Netflix alebo ja neviem čo, lebo môžeš, ale znova podľa mňa ide hovorím môj názor, možno budete mať iný, ide o to, že akú mieru budeš mať, hej, tak jak so všetkým, jak so sladkým, jak s jedlom a ja neviem s čím všetkým možným, tak proste treba mať nejakú mieru. Ja viem, že napríklad by som si mohol, no tak neviem, kto mi teraz volá, možno kuriér. Zoberiete to za mňa teraz na chvíľku? Jo. Kde si skončil? O audite, že si spraviť proste taký audit aktivít. Chodíš preč. Budeme ticho teraz. Hej, dobre, budeme. Aha, no tak nič, dobre. No tak nič. Nie, akože reálne si treba zhodnotiť, že ale akože reálne hovorím, že reálne, úplne, že realitu, naozaj byť úprimný k sebe, pretože ak môžeš pozerať Netflix, ak ti to neobmedzuje ostatné veci, môžeš aj variť každý deň, ak ti to neobmedzuje ostatné veci, aj upratovať, aj tak ďalej. Hej, tu sa bavíme presne o tom, že ak ti to ovplyvňuje tie ostatné veci, treba z niečoho ubrať. Hej, akože mňa to zase napadlo to, čo sme už hovorili, že môžeš pozerať ten Netflix, ale nehovor potom, že nestihla som tamto, hej. Že ak spravíš tie veci a reálne to budeš stíhať, tak úplne v kľude ho pozeraj, ale že ak máš priestor len napríklad na jeden diel seriálu a pozrieš si 3 a potom naplakáš, že nestíhaš niečo, tak asi vieš, že je problém. Hej, že celé je to o tomto. A ja by som možno k tomuto auditu aj nielen, že si spraviť ten audit, že čo robiť, ale že aj dôležitosť tých vecí. Hej, že reálne si naozaj porozmýšľať nad tým, že či je nutné zrovna dneska povysávať a pomývať celý byt. Keď som to robil, ja neviem, pred 3 dňami. Vieš, že takéto veci a fakt si aj tú dôležitosť pripraviť, že napríklad, čo mne sa stáva, že či je dôležité si teraz ísť zvariť na 3 dní, keď je piatok a viem, že celý víkend som doma a môžem si to potom urobiť cez víkend. Lebo stratím v piatok s tým, ja neviem, 2 hodiny, ktoré mi budú chýbať na tréning, kroky. A pritom stačilo fakt uvariť si jedno jedlo a spraviť si to cez víkend na tie 3 dní. Čiže fakt aj tú dôležitosť tých vecí a častokrát pomáha na to naozaj chvíľu sa zastaviť, sadnúť si, proste nadýchnuť, vydýchnuť a porozmýšľať a nerobiť veci spontánne niekedy. Jo, a keď máš už tú určenú tú dôležitosť, vieš si upraviť aj poradie tých vecí. Nastavíš si, že čo idem robiť ako prvé a čo idem robiť ako posledné. Vždy na posledné si dávaj to, čo by sa nezrútil svet, keby to nestihneš urobiť. Proste bolo by to úplne v pohode. Začni tými najdôležitejšími vecami, poď, dobre. Toto už nestíham, ale je to napríklad to upratovanie v piatok, keď môžem mať na to celú sobotu. OK, nič sa nedieje, svet sa nezrúti, fungujeme ďalej, máme proste nastavené hej poradie tých vecí. Urobíš čo treba, čo nestihneš, už sú väčšinou veci, ktoré nie sú až tak dôležité a nezrúti sa svet, keď ich neurobíš práve v ten deň. A ja Niektorí- som teraz prišiel a nasávam, tak poďte ďalej. Niektoré ženy, akože možno to bude hnusné toto, ale že niektoré ženy si tak, jak to povedať, že oni si vytvorili tak umelo to, že takú obeť zo seba, že ja musím stále upratovať a ja musím stále variť, ja musím stále tamto a tamto. A že ono je to naozaj len umelo vytvorené, pretože ona to reálne robiť nemusí. Len mám taký pocit niekedy, možno teraz skrivím niekomu, a však neplatí to pre všetkých, ale že ja mám taký pocit, že ako by to aj niektorí na schvál robili, že vieš, že ja musím tamto a ja musím tamto a ja som teraz obeť a ja nestíham potom iné veci.
a ľutujte ma a neviem čo, vieš, a potom to použije v hádke možno s manželom alebo deťom to dá na tanier, že ona stále musí tamto a tamto, ale pritom reálne ona to robiť nemusí. Vieš, že to je presne ten audit, že že na čo každý druhý deň umývať akože ten byt, alebo čo, že oni majú taký pocit asi, že ich vši zožerú, keď to druhý deň neumie, alebo ja neviem. Že to sú fakt veci, ktoré už mám taký pocit, že sú také chorobné, že tak umelo si vytvárajú, len aby mohli proste sa s tým nejako ohrádzať, že ja musím tamto, ale reálne to tak nie je, reálne to robiť nemusíš proste. O tom som teraz čítal v tej knihe, čo si mi dal. Bolo to tam veľmi podobne napísané a hej, nejak tak v tom zmysle, čo ty hovoríš, no. Hej, také jak... Spisovateľ? Tomáš napísal knihu. Je, a mne nedal. Že ako... Ako si spraviť audit aktivít. Vieš, že ako ti netreba záchodovú kefu. Ako ušetriť na záchodovej kefe. A vlastne aj na kaderníkovi naraz. Dobre, a ja som mal vypnutý zvuk, nemohol som počúvať, čiže prešli ste ten audit, že čo, ako asi to spraviť? Čo povedať, aj ty k tomu niečo ešte. Tak Nie, povedali sme, že si musíš učiť dôležitosť a že si proste musíš robiť audit. Aha. Poradie tých vecí, ktoré budeš robiť a kde sa nezrúti svet, ak ich nestihneš. Že musíš robiť tie najdôležitejšie z začiatku. Tak. Čo? A hlavne si to treba dať asi dokopy s tým aj, že čo treba robiť v rámci nejakého toho fitnessu, hej, keď sa tu bavíme o tom, a že čo sú dôležité veci a čo nie, lebo často ľudia sa aj pýtajú, že napríklad, že reálne pracujeme s 2-3 hodinami, ktoré sú v úvodzovkách voľné, kedy môžu niečo spraviť za ten deň, hej, proste mimo práce, mimo deti a tak ďalej, že vtedy majú čas niečo možno trochu na seba, keď som nepovedal veľa. A teraz sa pýtajú, že čo je vlastne dôležité pre ten progres, hej, možno ste mali aj nejaké vy podobné, určite áno, podobné veci treba riešiť. Hej, tak ja vždy hovorím, že správame si to čo najjednoduchšie a robme proste len tie základné veci. A tie základné veci sú tie, ktoré proste si nastavíme do check-inu, hej, u každého pri tých týždenných cieľoch. A to je napríklad 2 alebo 3-krát silový tréning, hej, teraz čisto strieľam. Nech dodržíš kalórie, nech dodržíš bielkoviny, a nech máš možno nejaké tie kroky ako minimum, hej, a to je celé. Čiže to sú úplne, že najzákladnejšie veci, na ktoré akože až extra času veľa nepotrebuješ, hej. Ale dostal som napríklad otázku, že no ja mám teraz hodinu, že čo mám robiť, že či si mám prichystať jedlo, alebo mám ísť kroky zbierať, lebo jeden deň nemám dosť krokov. A ja hovorím, že no však na 1,000,000%, že jedlo si máš pripraviť, hej, že to ani není o čom. Čiže možno aj tak porozmýšľať, že čo keby mala byť tá priorita. A keď nevieš, tak sa spýtaj, že čo by mala byť tá priorita, hej, lebo však možno niekto nevie, to je v poriadku, ale proste treba si to dať na taký akýby zoznam, že čo musím spraviť a proste to, čo je na vrchu, tak to spraviť a čím menšia priorita tam je, tak proste na to nemusíš vynakladať toľko úsilia, energie a času. Už si to hovoril? Hej, dobre. A nie, akože súhlasím s tým a už som zabudol, čo som chcel povedať. No to má za to, lebo si drzý. Nie, samozrejme, že strava. A presne tak, jak ty hovoríš, že a hlavne keď mám aj niekoho, že aj teraz pred sviatkami to tak bolo, že veľa práce proste nestihali, tak jediné veci, čo som im dával do check-inu, bola proste strava, kroky, tréning a to je všetko. Hej? Lebo to sú veci, ktoré reálne ti na ten progres stačia. A jasne, že bude na prvom mieste vždy strava, lebo keď už sa tu bavíme stále o tom upratovaní, tak aj to je forma pohybu, aj pri tom spáluješ kalórie, hej, keď už sme u toho. Ale keď nebudeš mať výdaj vyšší ako príjem, hej, že budeš mať, ja neviem, príjem vyšší o 1000 kalórií, tak môžeš upratovať aj celú bytovku, ti to nepomôže proste. Ale ako to bude nejako vyvážené a budeš tam mať nejaký mierny deficit a napríklad budeš upratovať na miesto krokov, tak jasne, že aj tam spravíš výdaj a jasne, že ťa to neposunie naspäť. Čiže aj nad týmto treba rozmýšľať, že každý pohyb sa ráta, ale tá strava bude vždy dôležitá. A ty, ako hovoríš, tak že tá dôležitosť, tak treba porozmýšľať aj nad tým, že z čoho bývaš najviac sklamaný, lebo aj toto je veľmi dôležité, že
častokrát sa ti stane, že si sklamaný z toho, že OK, nestihneš ísť večer na tréning, alebo že máš večer málo krokov a zisťuješ vlastne, že si z toho sklamaný a že ťa to hnevá, že to nestíhaš. A tak si porozmýšľa nad tým, že prečo to nikdy nestihneš, hej. A sadne sa, že častokrát to bude preto, že buď, ja neviem, Netflix, buď zbytočné poriadky alebo niečo, tak urči si tú dôležitosť toho, hej. Lebo v prvom rade musíš byť spokojný a potom môžeš dostatočne fungovať. Čiže dôležitosť tých vecí. Čiže ak ťa poteší, že budeš mať splnený tréning a kroky, tak si to najskôr urob a ten poriadok alebo ten Netflix si nechaj proste na druhý deň, keď budeš mať viac času možno. Hej, a ľudia to často berú podľa mňa tak, že Ježiš, a to mám len toľko málo robiť? Vieš, že aj s tým sa podľa mňa stretávame, že oni očakávajú, aké by mali robiť toho strašne veľa. Že však, ale ja som na coachingu teraz, nie? Však poďme robiť toto. No ale nie. Tak my sme to od toho, že by sme povedali, že Všetko alebo nič. hej, že kedy máš viac času, viac energie a máš také obdobie, že môžeš viacej zamakať, no tak to budeme smerovať tam, hej, a to je OK. Lenže keď máš obdobie, ako pred Vianocami sme každý jeden check-in riešili to, že nesíham, musím robiť toto, tak ako čo, však snad neočakávaš, že ti budem ešte ja nakladať, nie? Ja chcem práve, že čo najmenej akože dať tomu človeku a že by fakt robil len tie úplne základné veci a tak je to správne úplne. To nie je teraz, že sa máš ešte, že by som ja toho človeka ešte viacej doondil a mu zadám ešte viacej a bude úplne hotový z toho. Hej, a nie jeden check-in som mal taký pred Vianocmi, že a ja som ťa sklamala a ja som to nespravila a neviem čo. A ja proste hovorím, že však, ale ja som nič iné neočakával, že ja som neočakával, že teraz tu bude, že namiesto 10 000 krokov 15 a že spravíš 4 tréningy, že ja som očakával práve, že trošku menej, pretože viem, aké to bolo náročné posledné týždne v práci a nastavili sme si nejaké minimum na to, aby sa posunula a nie ešte, aby som bol ja z toho sklamaný, vieš. Čiže to je možno aj zase to očakávanie toho trénera, možno, že pokiaľ si nejaký tréner myslí, že všetko ide bokom a musí dodržať ciele, tak OK, asi nebudem moc empatický. V jeho živote to tak ide. Na Instagrame. To ma baví, keď klienti sa ospravedlňujú za to, že nespravili na 100% všetko, to je akože sranda. Ale akože je to pekné, vidíš, že na tom záleží, ale hej. treba si zase učiť tú dôležitosť, že tak asi ťa nezďubeme za to, keď to je pred sviatkami, hej? Keď mi povieš bežne cez rok, že sa ti nechcel, že si to nespravil, tak asi ťa trošku zďubujem, hej? Fakt. No, ale o tom napríklad budeme hovoriť aj v našom webinári pri nastavovaní cieľov na rok 2025, takže tak, a to Nebudeme. No, takže ďalší bod, neviem, že či sme mali už tento, ale predpokladám, že tu sme sa ešte nedostali, je to, aby si viacej hovoril nie ostatným veciam a aby si sebe hovoril viacej áno. A toto je podľa mňa extrémne... Ešte raz? Je veľmi dôležitá vec. Presne tak, extrémne dôležitá vec. Ja často posielam klientom edukačné video, ktoré je o mini rozhodnutiach a myslím si, že je veľmi dobré. Nie. Ani nie. Však dobre, veď ty neposielaj, tak potom sa nečuduj. Ale nie. Čiže hovorím tam o tom, že vždy máš proste pred sebou nejaké rozhodnutie a ty vieš, že ak sa rozhodneš tak, aký to bude mať výsledok, ak sa rozhodneš onak, aký to bude mať výsledok, hej. Čiže ty máš vždy na výber proste pri všetkom. Hej, to, že čo ja som si dal na raňajky, to bolo rozhodnutie. Či som si zobral kávu, to bolo rozhodnutie. Či sme si dohodli s chalmi, že o 8:00 v piatok budeme robiť podcast. Hej, to všetko sú proste mini rozhodnutia, ktoré potom vedú k nejakým výsledkom. Hej, čiže ty máš vždy na výber a každý vie sedliackým rozumom, že čo ho priblíži, ktoré rozhodnutie
ho priblíži bližšie k tomu cieľu a ktoré rozhodnutie ho oddiali od toho cieľa. Hej? A my sa snažíme o to, aby ten človek stále alebo väčšinu času robil veci tak, aby sa priblížil k tomu cieľu. Poď. Hej, ma teraz napadol príklad, lebo dneska bolo úplne ukážkové ráno tohto rozhodnutia, moje teda. Nechcel sa mi stávať, budík som posúval stále a zobudil som sa 3/4, teda stál som z postele o 3/4 na 8. Ja som sa O 8 sme začali s podcastom a mohol som spraviť to rozhodnutie aj plný stôl, plná misa koláčov, mohol som si spraviť kávu, zobrať 5 koláčov a zjesť ich tu. Ale v tom momente presne prišla tá myšlienka, že čo mi to prinesie, že aký bude potom ten deň, tak som sa proste rozhodol v tom momente, že za tých 15 minút si zbúcham, som si spravil francúzske toasty, však to je jak chleba v vajíčku, len tam je škorica, hej. A som si to rýchlo spravil, teraz som z toho nasytený, budem nasytený do obeda, mám viacej energie, lepšie sa mi rozmýšľa, hej, že to je presne to rozhodnutie, že v tej chvíli som sa rozhodol takto, lebo som vedel, že čo mi to prinesie. A vedel by som, čo mi prinesie to, keby si dám tých 5 koláčov, hej, bol by som proste unavený, jedol by som zase blbosti celý deň. No a teraz poviem ja presný opak, že včera som spravil také rozhodnutie, jak ty hovoríš, že ty si dnes nespravil, čiže ja som si dal 3 koláče či koľka, dal som si kávu, lenže spravil som to preto, že vstal som, mal som prácu, ktorú som chcel proste spraviť ráno, aby som mal potom pokoj. To znamená, že zobral som si koláče, ktoré tam boli, spravil som si kávu narýchlo, zobral som si to tuná, robil som a išiel som potom cvičiť. Čiže moje rozhodnutie bolo, aby som ušetril čas, aby som do seba dal cukor, aby som do seba dal kofeín a potom som išiel cvičiť. Čiže za mňa to bolo správne rozhodnutie. Hej, čiže aj takéto, teraz to krásne vyšlo, že aj takéto dve akoby protichodné veci môžu byť vlastne dobré, ale ide od kontextu. Hej, na tom záleží. To je krásne. Takže tak. No a teraz hovor viac nie, aby si sebe hovoril viac áno. Jeden krásny príklad klientky, s ktorou sme riešili v priebehu 2 týždňov sa úplne zmenilo jej nastavenie a myslenie. Prvý týždeň bol ten, že ona robí na nočné smeny a má tam kolegyňu, ktorá proste vždy jej donesie ty kokos pekač koláčov do roboty. Hej? A jej rozhodnutie v jeden týždeň bolo, že OK, tá strava bola celkovo akože fajn, ale počas tej nočnej si dala 6 alebo 7 kusov nejakého proste toho sladkého, hej, nejakých zakuskov alebo čo. A ja, že OK, máme to, už to bolo, poďme to spraviť tak, že by to na budúce bolo lepšie. Čiže ja som jej povedal, že všetko bolo OK, len proste tu nám musíme spraviť lepšie rozhodnutie a musíš tej kolegyni proste povedať nie, aby si sebe povedala áno z dlhodobého hľadiska. To znamená, že namiesto 7 zákuskov, jak naposledy, si dala 1, povedala kolegyni, že ďakujem ti krásne, bol super, je chutný, užila som si to a bolo to OK. Čiže potešila sa aj tá kolegyňa, že si zobrala, možno očakávala, že si zobere viacej, ale whatever, to je jedno. Aj tá klientka bola OK, že proste ochutnala, nepovedala úplne, že nie a vie, že drží nejaké proste pravidlá alebo čo sme si my nastavili a je to OK a ideme ďalej za tým progresom, lebo ona robila doteraz presne to, že proste keď mala tú nočnú, tak si dala neviem koľko toho a aj kvôli tomu proste bola tam, kde bola. Hej? Čiže treba sa od toho nejak rozhodnúť. A to je presne to, že ona povedala nie, aby sebe povedala áno. A to ma, napadá, že konec koncov to aj tak dopadne vždy tak, že ty si zober tento príklad, že ty povieš niekomu áno, že dáš si, lebo ten druhý chce, aby si dal, to platí s alkoholom, so všetkým, ale vieš, že aj tak na konci dňa zase budeš z toho nespokojný, lebo ty si možno ani nechcel toľko, ale spravil si to preto, aby bol spokojný ten kamoš, babka, neviem kto, ale že konec koncov ty si aj tak, keď sa na tým porozmýšľaš potom, tak ním je to ukradnuté, keď ty odídeš domov, ním je ukradnuté, či ty si dáš 3 alebo 5. Oni na to zabudnú, že čo, že ty si dáš 5 koláčov namiesto jedného a si myslíš, že teraz ten človek z toho bude, že yes, že ona si dala 5, vieš, že bude z toho naspídovaná, neviem čo, že bude šťastný, že ono to tak nie je proste. To je len tá pohostinnosť tých ľudí, že chcú, aby si dal u nich čo najviac
ale reálne to je úplne jedno. Rob veci tak, aby si bol ty spokojný a keď vieš, že vždy prídeš večer domov a potom si to vyčítaš, že mohol si menej, tak to proste zmeň. A ono to podľa mňa stále vychádza z toho, že a, ten človek to aj tak robí preto, aby bol spokojný, lenže to, že čo je tá spokojnosť, nie je podľa mňa nastavená dobre. Neviem, že či sa viem vyjadriť správne, ale mám to aj ja napríklad, alebo mal som, To teraz som na tom oveľa lepšie. No povedz. záleží, že aká spokojnosť, lebo to je že tá spokojnosť v tom prítomnom okamihu, to je možno tá, čo ťa uspokojí ten koláč, hej, alebo to sladké, alebo ten alkohol, ale že podľa mňa oveľa dôležitejšia je tá dlhodobá spokojnosť. To je jeden pohľad, ja som myslel, že povieš to, čo ja chcem povedať, ale dobre. To je tiež pravda, ale ja som to skôr myslel tak, že ako si nastavený proste v hlave, hej, že ten, kto vždy prepadne tomu druhému, tak to robí len preto, aby sa keby zapáčil tomu druhému a že by bol za pekného, dobrého a tak ďalej. Hej, ale potom na konci dňa aj tak má nervy sám na seba, lebo nespravil podľa seba. Hej, lebo takto to je. A to som mal dlho aj ja a teraz proste robím veci tak, jak chcem ja a som spokojný a niekto by si možno povedal, že som, neviem, egoista alebo čo, alebo ja neviem čo, ale akože je mi to šuma fuk, hej, lebo robím proste veci tak, že by ja som s tým bol OK a tak mi je proste dobre a drvivá väčšina ľudí podľa mňa to nevie takto spraviť, lebo nechce uraziť a nechce neviem čo a chce byť za pekného, ale potom žije v tomto non-stop a není spokojný nikdy. Fú, to som Hej, sa... že prečo by si nerobil veci tak, aby si bol ty spokojný, nie? Že nemôžeš chcieť uspokojiť každého druhého. Vieš, keď sa tak zoberieš a že spýtaj sa otázku, že prečo by som nemal byť iný. Že keď 5 mojich kamošov si dá každý piatok 5 drinkov, prečo ja si nedám jeden? Prečo by som nemal byť iný? Že čo je na tom zlé? Akože, vieš, že možno prvé 2-3 razy budú blbé pripomienky, ale naučia sa to. Proste si povedia, že OK, tak asi to berieš vážne, asi trošku inak žiješ a budeš proste iný. Možno, že ovplyvníš, hej, už aj keď jedného toho kamoša ovplyvníš k lepšiemu, tak, tak si vyhral podľa mňa, že prečo nebyť iný? Prečo byť rovnaký ako ostatní, len preto, aby si uspokojil nich a potom aj tak sám v sebe si proste stále nešťastný. Ale pozri si, jak to je v dnešnej dobe, že keď niekto si dáva 5, nejaká partia, dajme tomu, že si dáva nejaká partia 5 drinkov každý piatok a niekto si dá jeden večer 10, tak je najväčší frajer, ale niekto si dá, že 2 alebo 1 a vtedy je za najväčšieho čudáka, za najväčšieho divného niekoho, že kto. Proste prečo by to tak malo byť? Prečo by malo byť divné to, že ty sa chceš o seba starať a chceš si škodiť menej? Keď si chceš škodiť viac, tak vtedy si, že super, že dobrá robota, dobre, že nie. Že proste úplne inak postavené, na hlavu postavené, úplne obrátené, že jak to je, jak sa vníma všetko toto, že dáš si zdravé jedlo, si za divného, dávaš si proste stále veľa nezdravého vypražaného, ja neviem čo všetkého a vtedy je všetko v poriadku, vtedy nikto ani neprižmúri oko, ani nič, proste ani nepremýšľa nad tým, ale ako náhle si ty donesieš nakrabičkované jedlo, ty dietuješ? Ty máš dietu nejakú? Proste, akože, o čom to je, ty kokos, ale je to tak? Strašne niečo. Ono často aj podľa mňa niektorí ľudia ťa proste nechcú vidieť uspieť, či jak to povedať? Že oni sú Je to fajn v tak. tom svojom komforte a teraz keď uvidia, že keby ty robíš naozaj nejakú tú zmenu, na ktorú oni nemajú nejakú silu, tak proste už sa im to nepáči a budú robiť také veci, ktoré nejak podvedome ťa môžu ťahať dole a tam to je trošku problém. Asi si treba vybrať, že s kým keby tráviš čas a s kým nie. A podľa mňa je taká veľmi pekná pomôcka, že spýtať sa napríklad, že či s niekým chceš byť, alebo či s niekým chceš byť a ak odpoveď nie je, že fuck yes, tak potom je odpoveď, že nie. Že ak tam máš hociakú inú niečo, že ale, alebo že nie, Áno, ale. no, áno, ale, tak to nie je áno, to je nie. Že proste je fakt, že len áno. To je napríklad, to sme použili, a to si pamätám, že to sme použili, keď sme
robili zoznam hostí na svadbu, tak ja som sa pýtal proste, že či je to fakt yes, alebo nie. A podľa toho som vyberal a je to akože, neviem, či možno to znie nepekne, alebo neviem čo, ale proste funguje to a je to tak, lebo keď tam máš nejaké pochybnosti, tak niečo není dobre. Spravil si vec, vďaka ktorej si mal ty dobrú svadbu, vďaka ktorej si bol ty spokojný a neurobil si to len preto, aby si uspokojil bratranca z tretieho kolena, ktorý Presne možno tak. chcel svadbu. Vieš, že zase, možno to bolo pre niekoho trošku sebecké, ale v konečnom dôsledku to sebecké nie je, pretože pokiaľ to robíš preto, aby si bol spokojný ty, tak je to len preto, aby si sa posúval, hej, lebo nemôžeš proste obšťastniť všetkých, to sa nedá, nikdy to tak nebude. A ešte som chcel povedať k tomu, čo si ty hovoril, že niektorí nechcú, aby si uspel. Ono, hej, toto je tiež jedna vec, že niektorých ide roztrhnúť, keď vidia, že sa ti darí lepšie, ale že čo je jednoduchšie? No jednoduchšie bude vždy povedať, že to je smiešne, čo robíš, smeje sa ti a neviem čo, než sa zamyslieť nad tým a porozmýšľať, že asi by som toto mohol aj ja zmeniť, že asi by mi bolo lepšie, že oveľa jednoduchšie je hejtovať a sedieť na zadku, než sa reálne nad tým zamyslieť a skúsiť to možno tiež zmeniť, alebo sa opýtať možno, že OK, že povedz mi niečo o tom, ako to robíš, alebo čo nie, alebo proste to už je ťažké a už vyjdeš z nejakej komfortnej zóny a to ty nechceš vychádzať z toho pivečka v ruke a čipsov večer pri telke. Tak. Nič na doplnenie, dobre. Čiže znova nejaké ďalšie veci mi tu napadli, keď som si to tu spisoval, že môžeš robiť menej činnosti, aby si mal lepšie výsledky a to je napríklad to, že či si fakt zobereš nejaké tie čipsy k telke, či si zobereš dačo sladké, či si dáš koláč, či si dáš drink navyše, či pôjdeš na party, či pôjdeš na trhy a vieš tam všetko, lebo som na trhoch. Či budeš s kamošmi niektorými tráviť čas len preto, že by sa to malo, alebo neviem, jak to povedať, a pritom vieš, že ťa proste ťahajú dole. Hej? To všetko sú veci, kde ty robíš rozhodnutia a už ako to spravíš, tak sa to proste vždy odrazí, hej, časom na tom, že jak ti bude, jak sa budeš cítiť, jak budeš vyzerať, aké budeš mať výsledky. Ja tu stále nápadne pri tomto, už sme to hovorili v niektorom podcaste, že nejdeme sa tu baviť o tom, že čo je normálne, že tí ľudia, ktorí ťa ťahajú dolu, hovoria, že je normálne dať si to pivo, dať si tie čipsy, dať si tú klobásu, neviem čo, ale nikde nie je napísané, čo je normálne a podľa nás je oveľa normálnejšie, keď si dávaš pozor na to, čo ješ, keď chceš byť zdravý a keď chceš fungovať dlhodobo a nie chodiť po lekáru, že podľa mňa toto nie je normálne. Hej, že to, že oni hovoria, že je to normálne a že sa to tak zaužívalo, lebo je to jednoduchšie a väčšinu populácie to tak robí, tak áno, oni to tak nejak znormalizovali, ale ono to normálne nie je, však pre Boha. Normálne je, keď chceš normálne fungovať, keď sa chceš hýbať, keď chceš žiť dlho, keď chceš byť zdravý, nechodiť po lekároch a chceš jesť veci, z ktorých nebudeš vyvalený na gauči a neviem čo fúňať, jak 70-ročný chlap. Akože to není podľa mňa normálne. To, že to niekto znormalizoval, OK, to je druhá vec, ale to normálne nie je. Som si spomenul pri tom, jak ty funíš, keď vyješ po schodoch, ale však nebudem toto hovoriť. 70-ročný chlap. Páči sa. Ale Ďakujem. Ale máš pravdu, akože normálne je vraj to, čo robí väčšina ľudí. Podľa mňa to normálne není, ja mám normálne svoje niekde inde. Každý má svoje normálne niekde a už je to znova výber, že čo bude to tvoje. Takže asi tak. Ale myslím si, že môžeme povedať, že keď sa tu bavíme o nejakom zdravom fungovaní a tak ďalej, tak to, čo robí väčšina ľudí, asi nechceme byť na tom tak, jak väčšina ľudí. Asi tak by som to povedal. Takže tak. Máme k tomu ešte niečo? Nie? Asi nie. Môže byť. Dobre. Len som sa tak zamyslel nad tým, že Prečo funím? Že jak môže byť normálne, ty kokos, keď si odkazený na to chodiť po lekároch a cítiš sa zle. Jak to mohol niekto znormalizovať? Toto nerozumiem tomu. Však normálne sa najedz, tu si daj klobasu. Pohodlnosťou proste. Lebo je to jednoduchšie. Ale zase jednoduchšie z akého hľadiska? Či z krátkodobého alebo dlhodobého? Ale
Pozri sa, koľko klientov ti povedalo, či už po rýchlovkových, alebo 1 na 1, že čakali, že to je ťažšie, že nečakali, že až tak málo stačí k tomu, aby sa zlepšili, aby sa cítili lepšie a aby žili lepší život. Že to je zase o tých očakávaniach, že ľudia majú pocit, že musia proste robiť strašne veľa toho. Hej, akože nie je to úplne ľahké zasa, No ale nie, to nechcem povedať, ale je to ľahšie, než si myslia možno Hej. niektorí. hej. A možno by som to ukončil, počkaj, jak bolo toto, ten výrok, že to, čo nezmeníš, to si vyberáš. Tak to bolo. To je veľmi krásne. Wow, normálne ukončí to rýchlo, A kým nevyprchá zo mňa to na myšlienka, to som mal len povedať a byť ticho, vieš, a len takto seknúť, že rozmýšľaj. To sekni, teraz už sa môžeme rozprávať, to sekni, Dobre. čo tam. OK, myslím, že sme prešli všetko. Vidíme sa, počujeme sa pri ďalšom. Dovi. Čaute. Ah.